Tak už ma začali familiárne volať kráľovna slovenského odpadu. Tak, projekt je v podstate postavený na jednoduchej myšlienke a to v podstate opätovné zužitkovávanie odpadu zo zberných dvorov, ale iným spôsobom, než je očakávané. To znamená, vyrábame veci, ktoré sú už určené na zlikvidovanie, svojím spôsobom dizajnové predmety, spomienkové predmety, nábytok, rôzne veci. Prečo nutne vlastne spájať odpad len s nižšími sociálnymi alebo nízko zárobkovými skupinami ľudí, keď možno v rámci recyklácie alebo prístupu k recyklácii by bolo zaujímavé, keby sa ľudia naučili pochopiť, že trvalo udržateľné znamená, že keď je pekné a môže byť vyrobené z odpadu, prečo to nepoužiť? No keďže nie som vyštudovaný ekonóm, takže mi dáva veľa, pretože učím sa úplne ako také malé batula všetky veci, čo sa týkajú marketingu a rozhovorov o produkte, rozhovorov o segmentácii trhu. To sú veci, ktoré boli pre mňa španielská dedina, takže je to dosť dôležité, myslím si.